Jakub Nôta je herec a režisér. Od detstva sa venuje aj písaniu poézie. Tentokrát vydal zbierku s názvom Slon Emil. Začalo to u jeho dvoch synov, ktorým písal básne na recitačné súťaže. Stáli vždycky pred tým, že bolo treba vybrať nejakú básničku. Mali blízko k prednesu a keď ten starší bol ešte malý a celé to začalo, tak sme začali hrať takú hru, že ja som povedal, vieš čo, nebudeme ti vyberať báseň, ja ti niečo napíšem. Stala sa z toho taká tradícia. Časť zbierky napísal pre Dana Heribana. V tom čase vydal album s detskými pesničkami. Knihu pokrstil Kamil Žižka symbolicky hrou na klavír. Podieľal sa na nej aj napísaním doslovu. V princípe len som si tak to prečítal, to jeho dielko a som si tak pospomínal na všetko, čo sme spolu zažili a tie básne vlastne stále majú také čaro, takú ľahkosť a som rád, že to je v pevnej väzbe a že to bude v knižnici. Mladší syn Jakuba Nôtu spomína aj na úplne prvú báseň, ktorú mu otec napísal. Je o chlapcovi, ktorý si užíva deň a dobrodružstvá so svojím kamarátom Slonom. Tá prvá je aj vlastne hneď medzi prvými aj v tejto knihe, je to Slon Emil. A s tou som vlastne bola aj na krajskom koli, taký prvý, druhý ročník na základnej škole. Takže na ňu mám dobré spomienky, tam ma bavila. Vydanie zastrešila knižnica Juraja Fándliho. Výtlačky poputujú do základných škôl a knižníc, aby zjednodušili rodičom a deťom výber básne do recitačných súťaží. My už dlhodobejšie spolupracujeme aj so základnými školami a máme tu odozvu, že chýbajú básničky, ktoré by deti radi recitovali, pretože tie staré sa im už dajú z cudzieho sveta. Srdcom stále Trnavčan pridal ku svojej režisérskej, hereckej, scenaristickej a moderátorskej práci aj knihu, ktorú mu ilustrovala Jana Švermová. Natália Hudecová, Mestská televízia Trnava.